Pozrime sa na to úprimne. Dobrota nestačí na to, aby si prežil v tomto svete. Ak si myslíš, že stačí byť slušný, čestný a spravodlivý, tak žiješ v ilúzii. Najhoršie na tom je, že to v hĺbke duše vieš, len si to nechceš priznať. Koľkokrát si ustúpil, aby si bol lepší človek? A koľkokrát si za to zaplatil? Svet neodmenuje tých, ktorí sa snažia byť dobrí. Odmenuje tých, ktorí vedia, kedy prestať byť dobrý. Nietzsche povedal, ten, kto bojuje s monštrami, si musí dať pozor, aby sa sám nestal monštrom. Ale čo ak si už medzi nimi, bez toho, aby si sa bránil? Byť láskavý bez hraníc nie je cnosť. Je to samovražda vo svete plnom predátorov. Problém nie je v tom, že si dobrý človek. Problém je v tom, že si bezbranný dobrý človek. Keď sa pozrieš na úspešných ľudí, nemyslí na peniaze, ale na rešpekt, zistíš, že nikto z nich nebol len milý. Boli múdri.